Toto video ti prináša Autobazár celé Slovensko, najväčšia autoinzercia na Facebooku. Vítam vás pri dnešnom videu, dnes opäť pokračujeme v téme Urob si sám difúzor, kde sme si v predchádzajúcom videu ukazovali, ako som previedol fotky do 3D modelu a vyzerá to nejako takto. Mám to otvorené v programe PTC Creo a vidíte tam krásne ten tvar a hĺbku toho vytvoreného objektu, nášho podnárazníka, a vidíte tam aj rovnako tak nejaké tie čiary okolo, ako boli nanášaná kredová vrstva. Je to výborná procedúra a v budúcnosti budem používať pravdepodobne sprej, ktorý je ľahko zmazateľný. Dobre, poďme si ešte pozrieť nejakú tú predstavu. Predstava je taká urobiť si nejaký podobnejší difúzor. Myslím teraz tento tvar, aby bol zhruba nejaký podobný. Avšak troška ho, nedáme ho až tak nízko, ale dáme ho trocha menší. Uvidíte, ako to bude vyzerať. Každopádne toto okolo je už troška na maturitu, ale ešte nemám veľké skúsenosti s týmito programami a uvidíme, ako to bude vyzerať len s týmito plutvičkami. Úplne ako prvou vecou bude si to prehodiť do formátu, v ktorom by sa nám dalo ľahšie kresliť, pretože tuto nemám ešte naznačené 3D osy. Teda v prvom rade si to musíme uložiť ako shrink wrap. No a po otvorení nám to vyzerá nejako takto. Robili sme to len kvôli tomu, aby sme tam mali nejakú tú plochu, na ktorej vieme krásne kresliť. Dáme si extrúziu, ťukneme na to, dáme sketch, references nám nepotrebujeme. No a mali by sme nejako trafiť nejako ten zhruba tvar, ktorý by mal byť nejaký takýto, teda najprv ísť mierne vonku a potom pod nejakým menším uhlom ísť dnu a nejako dozadu. Dáme tam nejakú šírku 6 mm, aj keď to bude trocha hrubšie. A dáme na obi dve strany. Bude to mierne hrubšie, pretože toto je v pomere 1:2, aby sa nám to ľahšie spracovalo. Dobre, toto máme, no a môžeme urobiť takú vec, že si to samozrejme musíme trošku zaobliť. Odstraníme tento náš predmet. Vyzerá nám to nejako takto. Keď mám taký dojem, že by sme toto mohli dať trocha hrubšie. No, to by bolo asi fajn. Ja sa s tým ešte troška pohrám. A vidíme sa pri tej najdôležitejšej úlohe. A few moments later. No a po nejakej chvíli toho upravovania nám to vyzerá nejako takto. Našiel som si zo pár skrutiek, takže budeme používať 3 skrutky na upevnenie. Teda niekde tuto, druhá bude niekde v strede a tretia bude z tejto strany. A to budú asi skrutky nejaké M4 alebo niečo také. No a skrutkovať sa budú samozrejme od vnútra toho podnárazníka. No a v tejto časti budeme mať samozrejme maticu. No a potrebujeme si vytvoriť nejaký ten otvor. No a po nejakej tej chvíli tma nám to vyzerá nejako takto. Myslím, že môže byť. Všade vieme pekne vsunúť naše matice a bude to veľmi ľahko vyriešiteľné. Každopádne tento tvar ešte nie je konečný a je potrebné ho upraviť tak, aby nám sedel práve na náš podspoiler. Teda je tam nejaké zaoblenie, ktoré musíme rovnako tak kopírovať a je potrebné si to zrezať. No, je dosť veľa možností, ako to spraviť, ale tá najľahšia možnosť je práve použiť program TinKirsket, alebo nejako tak by sa to mohlo volať, kde si naexportujem práve ten náš podnárazník a orežem ho voči tejto ploche, ktorá nám predstavuje vlastne náš podnárazník, a dám ju ako díra. Takže máme to vyexportované, jedno aj druhé, rovnako tak ako náš podspoiler je aj táto časť taká plutva, rovnako tak v úplnom strede. Vyrovnali sme si rovnako tak aj náš difúzor voči ploche
No a v prvom rade by sme si to mohli posunúť v smere, v akom to potrebujeme. Mierne vyššie najprv. A nejako do priestoru viac. Môžeme si to aj troška potučiť. Je nám hlavne o to, aby táto časť bola rovnobežná s touto. No a teraz si to posunieme. Keďže to máme v strede, treba si to posunúť len týmto smerom o vzdialenosť, ktorú presne poznáme, a to je zhruba 62,5. Dobre, a odtade toto potrebujeme posunúť o vzdialenosť minus 123. No a celé čaro spočíva v tom dať si túto časť ako dieru a zatiaľ si aj toto odstaním, aby nám to nebolo vidno. A poposúvame si to tak, aby nám to podľa toho orezalo. Nejako takto. To, čo nepotrebujeme, si teraz na chvíľku dáme odstrániť a vyexportujeme si to do nášho počítača. Dáme si tam vyexportujeme. Exportujeme. Dáme to do STL-ka rovno. No a dáme si to vytlačiť. Ak ste toto video vydržali pozerať až do tadeto, nechajte ho zapnuté na pozadí až do konca a my sa vidíme pri ďalšom videu na budúce. Ak sa vám toto video páčilo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na iných sociálnych sieťach. Samozrejme, like tomuto videu poteší. Ak nemáte odber, zmeňte to. A nezabudnite na zvonček a my sa pri podobných videách uvidíme aj na budúce. Majte sa!
A nyní do vozu do nebe. Víte dobře, co děláte? Ovšem, odjíždím na vyšší úroveň existence. Nyní, sestry, zatemněme bělma svých bulev. No, páni!